Jedna ruža, dve rúže, dve ružičky červené. Hej, ktože bude boskávať moje líčka červené. On je na takéto duševné občerstvovanie. On ide tak do kaviárne, tam si sadne. Prajem vám krásny zvyšok dňa. Ďakujeme. A len to najlepšie. Aj vám. Mrví sa vám prevelice, roztrávam nohavice. Máte úzke tie nohavice. A ja trošku ne takto na sopránko. To by ste videl tam tanečnice nejaké, to ja si musím naštudovať. Za veľký hrad stávala pada.